Na lanových dráhach pracujem vlastne od roku 1970, to už je vlastne 45 rokov a začínal som práve na tejto lanovke s pracovníkmi, ktorí vlastne prví boli pri výstavbe tej starej lanovky. Ja som sa aj narodil v Tatranskej Lomnici, kde som vlastne spolu susedil aj s tým iniciátorom tej lanovky, tým pánom Orságom, ktorý ma vždycky zobral lyžovať, takže ja som od útleho veku, od 3 rokov lyžoval a tak som sa upútal a som videl jedinú cestu môjho nasledovania, tak som sa pustil vlastne do toho technického nejakého riešenia. Je to kyvadlová lanová dráha, ktorá sa začala výstavba v roku 1936 a tento druhý úsek, ktorý ešte dodnes existuje, je postavený až od roku 1940. Táto naša lanová dráha bola v tom čase jedinečnou lanovkou pretože mala vlastne najdlhší medzi podperový úsek, to znamená, že bolo vlastne bez podpier vystavený najdlhší úsek na Lomnický štít na svetu. Prekonávala najvyšší v tom čase výškový rozdiel. Má nosné laná a ťažné laná. Iné lanovky sú vlastne obežného typu a tie majú iba dopravné laná. Táto lanová dráha kvôli teplotným rozdielom musí mať ešte aj napínacie laná a tu sú ešte veľké napínacie závažia, okolo 30 tón, ktoré nám vyrovnávajú vlastne teplotné rozdiely. Pri zmene počasia sú teplotné rozdiely veľké, pretože je tento výškový rozdiel od 1760 metrov po 2634 metrov je vlastne 700 metrov, kde nastáva rozdiel niekedy až 15 až 20 stupňový rozdiel. Toto sa všetko prejavuje tak, že sa tvorí námraz na lanách. Takže je dosť veľký problém prevádzkovať túto lanovku a je nutné ju aj pravidelne udržiavať tak, aby vlastne ona zvládla ešte aj tieto predimenzované váhy, pretože táto námraza nám vytvorí niekoľko tón, až 20 tónové nežiaduce záťaže. Lanová dráha má určité medze, kedy môže prevádzkovať a kedy nemôže. Jednou z obmedzení je aj rýchlosť vetra. Ak rýchlosť vetra prekročí 18 metrov za sekundu, tak lanová dráha vlastne sa musí zastaviť. Ona sa vlastne je tak uspôsobená, že sa automaticky zastavuje. Potom obmedzená je pri nepriazní počasia, pri tvorbe veľkej námrazy, potom pri zníženej viditeľnosti. Takže ak lanová dráha prestane prevádzkovať z dôvodu rýchlosti vetra alebo z dôvodu nejakej poruchy, tak ostávajú cestujúci, sa dopravia do najbližšej stanice alebo sa stiahnu núdzovým pohonom. Takže my mimo týchto hlavných pohonov máme vybavenú lanovku ešte núdzovým pohonom lanovky a ešte, ak by aj to ešte nepomohlo, máme ešte aj záchrannú kabínu, ktorú máme na Lomnickom štíte. Takže my dokážeme vždycky za každých okolností týchto ľudí dopraviť do najbližšej stanice. Keď nie do údolnej stanici na Skalnatom plese, tak do stanice Lomnický štít. A lanovka má kapacitu 50 ľudí za hodinu. Jeden vozeň má kapacitu 15 osôb plus sprievodca a títo ľudia v priebehu hodiny sa navozia 3 vozne. Takže keď sa stane nejaká nepríjemnosť, tak títo ľudia ostávajú nocovať na Lomnickom štíte a tam máme uspôsobené samozrejme nejaké prostredie, kde núdzové prespia. Rekord máme, ale to sú zamestnanci, že ostali zaviaznutí na Lomnickom štíte 42 dní. Najprv jedli výborné jedlá, potom ostali už len špagety s maslom a nakoniec už iba suché špagety alebo rezance.